Takže čaute, ja som Pepín a dneska vítam u nového videjka. Dneska hráme Minecraft. Je tu so mnou Max, takzvaný Max v Minecrafte, je to inak Etius. Máme tu PC Gaming, takže bohača. Čauky! A musím vám povedať jednu smutnú vec. Keď budeme robiť, mám mal FPS ako Dazer, a keď budeme robiť niečo čudné, tak to môj mobil, tak prepáčte mi za to veľmi. Toto bola akože smutná správa od bohača. Lockout chová, tým peva. A ideme na to. Viete, ako sa volám v Minecrafte? Lockout, zubná pasta. Takže teraz to strihnem, idem na toto. A ideme na rozprávu, ideme na movie, no. Ideme na... Dobré ráno. Ja už to dávno. Neviem. Ideme tam za našim pánom. Hej, počkaj, musím nám to prihlásiť. Au! What the heck? Tu vybuchol creeper. Náš dom je v treskách. Musíme ísť za našim pánom. No neviem ako, ale ideme za našim pánom. Počkaj. Tam je to je. To je náš pán, Boh. A nie, tu. Aha. Tu. Zombík! A má zlaté brnenie a jedno má oča... Ideme rýchlo za pánom. Páni, môžeme ísť ku vám. Ja to nevyužijem. Ja som zomrel. To bol iba sen. Nie, nebol to sen. Čo sa mi stalo? Ja som ako v tom filme Nesmrteľný. Tu máš boty. A dám si ich ja. Čo ma stále zabíja. Neviem, čo je to, ale... A budem mať šíp na ochranu. Hej ty! Daj mi to! Hej, dobre. Ja si nechám, ale... Ja si nechám topánky. Hej, kúne. Topánky si môžeš nechať, ale to mi daj všetko. Jau! Prepáč. No zober si to. Počujeme. Kto sa tu bil? Nik! To bol creeper, vybuchol nám aj domček. Jaj? Tak poďme. Dobre. Dávam Poď. Počkaj, najem sa. Dávam nejaké dobré veci. Idem sa najesť. Dúfam... Tak poďme teda. Poďte, ja tu na vás. Ja mám šíp aj na ochranu. Vám som tu pripravil špeciálne stoličky. Stoličky a gauče. Dúfam, že budete počuť Etiusa aj bohača, lebo máme takú horšie audio. Tak idem za pánom. A ja. Čo to neviem, dal som tam správu. Som investoval. Už niečo počujem. Možno to sú oni. Pohni si! To je sa musí vysrať pod. Dobrý deň. Dobrý deň. Pokláňam sa vám. Dobre. Posaďte sa tuto na gauč a na stoličku. Na gauč. Hej! Čo je? Kde ideš? Ty hej, ako... Tak, ja sa trošku hanbím. Pred pánom Bohom sa nemusíš hanbiť. Ideme radšej na stoličku. Dobre. Moja mama furt... Michal. Moja mama ma furt Takže bila. presúďte pred mňou. Tu máte dar. Ty hej, dole. Jau. Musíš ísť dole. To bola pes lásky. Au! Vy čo sa tu bijete? Kto chce sekerou? Jau! Kto chce sekerou? Tu máš. Kto chce sekerou uspokojivosti? On! Jau! To chcete obidvaja. Nie! Tak. A teraz ma poskočíte vydementiť. Čo sme? Podskočiť do vody. Áno! Prepáč, ja idem skákať do vody. Ja som sa trafil. Ja sa bojím bungee jumpingu. Dar. Boží. A na to dodaj tvojmu kamarátovi. Nie, sorry, nechcel som to povedať. Prepáčte mi. Dať Ste milosrdní. Idem tam rýchlo a dám pánu Bohu dar.
Neber ty obraz. No poj. Hej, ty si spadol! Ty si ma zabil, ty si ma udrel. Pán Boh ma udrel. Pane Bože, mám pre teba dar. To pod tebou. Jaký? Čo ja viem? Jaký dar? Jaký dar to bude? Ty šípy, čo máš v ruke? Super. Ručičke máš pekné šípočky. Ó, ďakujem za rubiny. Diamanty. A ja ti dám niečo, Pane Bože. Počkaj chvíľu. Môžem sa tu nájsť. Ja ti dám ti miesto. To je čo chleba. super. Tu To... máš, tu máš polievku lásky. Nestačí chleba. Tu máš hubový šalát. Nestačí chleba. Ty si Ber! Inak ťa zhodím. To nezviem. Dáte mi za to, čo vám poviem, keď vám to dám? Chceš pesťou? Ja idem sám. Jedz ten šalát! Ty zjedz aspoň ten šalát. Ňam. Pekný. Ja aspoň som ho nemusel hádzovať, on sa odpadol sám. Idem sa nájsť. Poď. Poď. Ty si šalát vyhodil. Lebo už bol prázdny. Jaj. Sú tam, ešte tam niečo bolo. Zjedz ten šalát! Máte ja sa... Čo? Poď rýchlo sem. Idem. Dáte mi obrázok. Brkva Ja ti dám obrazok. A Pomoc. posledná milostnosti. Ale je tam. Ja som sa plakol. Čo chceš? Hrám na predmety. Ja mám tiež. Mám na predmety. Mám ich milión. Nevidíme. A potom sprostý boh, neviem, čo mám robiť. Ja že sprostý boh? Ja som tam pekný. Ja úplne šamatný, že neviem ani čo. Že úplne pekný, koľko, že mi odpadne z toho. A tu máte, dáte mi za to, čo chcem. Čo? Lever. Iba jeden krásny lever. Kľúč nedám. Lever, nie kuť. Asi jasný. Chceš niečo? Ti dám niečo, hej? Je to podobné ako lever. Pepín. Na zemi nám rastie mrkva. Tu máš Ó, čarovná fľaša. máš to mne. Ja ti to prosím Poďte sem, Ó, Čarovať. boh nadáva. poďte sem pozrieť na zemi. Na zemi rastie mrkva. Mrkva. Ó, Nemôžu. aj koláč. Tu máš, máme tu levle. Jej, tam sú to rogy. Smoky everywhere. Ó, zlaté topánky. Smoking Ó, everywhere. diamantové topánky berem. Robí jednu. Myčky. Tak. A ja chcem diamantové, čiž mi ty skúpaň. Dávam jednu božiu misiu. Choďte do lesa. Choď do lesa, ty buzík. Choď do lesa a nakupni všetky huby, ktoré tam uvidíš. Úplne veľa hub. Ja nemám. A ty tež, choď s ním ťažiť huby. Poďme tajto. Poď za mňou. BC Za ním, Gaming. dozadu, Tu som, dozadu. ty slepec. Aha. OK. Tak ideme do lesa. Tak choďte. Skeleton! Daj. I wanna wish you a Merry Christmas. Ideme. Run! Ura. A tu rastie huba. A tu je než vybuchnuté. No ryba. Ryba je vybuchnutá. No, tam rastla mrkva zase na zemi. Ňam. Všetko tu je. Huba. Hej! Ale nie. Nie. Aj takto máme iba tvoj dar, takže nie to seká. Ja mám ich nie. Som odpojený? Nie. OK. Tak. Koľko mám tých húb? Mám ich 9. Ja už idem dať. A ja. Bohovi. Amen. Vlastne, že či ma zase nehodí. Počkám. Dobre. Stal sa nejaký zázrak.
na piesku rastie mrkva. Hej. Hej. Ja som zase vo svojom chráme. Moja. Wow. Už bude